pokojne kapitán Košíc Dominik Mecko. Dominik, tak zatiaľ po 2 tretinách prehrávate v Banskej Bystrici 0-3. Asi nie ste spokojní s tým výkonom? Tak samozrejme, že nie. Výsledok nie je pre nás priaznivý a Banská ukazuje svoju kvalitu, ale snažíme sa a na rade robíme, čo môžeme. V tejto druhej tretine ste už mali viacero šancí, najväčšia tá Nováková, samostatný nájazd, ale taktiež neskončila gólom. Čo možno teraz zmeniť v tej tretej tretine, aby ste minimálne ešte tento duel zdramatizovali? Tak efektivita je našou slabosťou a musíme na nej pracovať a určite keby sme možno premenili zo pár šancí, ten výsledok by mohol byť trochu iný, ale robíme, čo môžeme. Celkovo sa spýtam aj na váš názor, ako ste videli vy tú bitku medzi kapitánom domácich Novodomcom a spoluhráčom Šofránkom? Tak videl som, že už sa tam trochu podpichovali na ľade a myslím, že to bola celkom férová bitka. Neboli tam nejaké špinavosti a niekedy si to chalani rozdajú a som rád, že sa nič nestalo a nik sa nezranil. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Po mojej pravici už stojí premiérový strelec Richard Podhorský. Rišo, tak gratulujeme k prvému gólu v EUAL v drese UMB Hockey tímu. Ako chutí? Ďakujem. Som veľmi rád, že som sa po dlhej streleckej suchote vedel takto presadiť. A práve v tomto zápase, keď to je najviac potrebné a potrebujeme takto dať góly a potrebujeme sa dostať späť do zápasu. A k tomu, že si obránca, tak pri tom góle si ukázal dobrú palicovú techniku a presná strela pomedzi betóny. Tak si to aj plánoval? Áno, tak som to aj plánoval. Akože neplánoval som presne, že pomedzi betóny, ale snažil som sa tú strelu umiestniť po ľade, lebo vieme, ako keď sme už hrali v Košiciach, že brankár má slabosti dole po zemi a tak som sa to aj snažil namieriť. Po 40 minútach zatiaľ vyhrávate 3-0. Aký náročný je to zápas? Zápas je náročný, súper je veľmi kvalitný a aj keď sme teraz spravili určité chyby v hre, ale verím, že sa dostaneme, dáme hlavy hore a do tretej tretiny vstúpime úspešne. Spýtam sa aj vás na záver, na ten váš názor na tú bitku Riša Novodomca s hosťujúcim Šofránkom. Ako ste to videli? Ja som akurát prišiel z dlhého striedania, takže ja som nemal šancu si to moc pozrieť. Jedine iba čo som počul na striedačke, takže to vyprovokoval superov tým, hosťujúci tým a nemal vlastne náš kapitán odísť na dole. Nemal dostať do konca zápasu trest. Aké očakávania sú do tej tretej tretiny? Do tretej tretiny isto zdvihneme hlavy, budeme dodržiavať systém a budeme dodržiavať všetky veci, ktoré nám tréner teraz povie cez prestávku. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. UMB Hockey tým nestratil body ani v 8. zápase tejto sezóny. Pán tréner, ako sa to počúva? Body sú jedna vec, prevedená hra druhá, čiže samozrejme body nás tešia, hrá sa na to, potrebujeme tie body, chceme byť prví a aj vyhrať základnú časť, aj ísť do semifinále, ale hra nebola dobrá, takže s tým sme nie spokojní, ale mesačná pauza, to sa trošku aj ukazuje a odzrkadľuje, ale je to univerzitný hokej a tá pauza proste musí byť kvôli skúškam, takže vieme, sme na to pripravení, ale čaká nás ešte veľa roboty. V prvom vzájomnom zápase na jeseň na ľade súpera ste vyhrali vysoko 8-0, dnes teda víťazstvo 3-1. V čom bol to zápas iný? Tak tam tiež to nemuselo skončiť 8, my sme dali góly, ale super už tam bol celkom slušný, upozorňoval som na to chalanov a dneska super predviedol kvalitný výkon, tam nás podržal brankár, ten výsledok mohol byť úplne iný, ale je to aj o tom, aký máte gólmanov a my zatiaľ máme tú kvalitu bráne, za čo som rád, ale hovorím, na tej hre musíme popracovať. Vás teraz čaká nabitý program, 2 zápasy v rámci univerzitného pohára, potom aj ligový duel proti Nitre, takže možno čo očakávať od tých zápasov? Tak bude to náročné, pretože hráme, ako ste povedal, 5 zápasov za nejakých 9 dní, ale poprvé to bereme ako dobrú prípravu do play-off, pretože tam to tak je. A po druhé máme 25 hráčov, s ktorými počítame do play-off, takže ten kader je široký, ale hovorím, my vieme, že to ešte nebude jednoduché a tí súperi nám to nedajú zadarmo, čiže za to, že sme vyhrali minulú sezónu, nám to nikto naozaj len tak nedá, takže musíme makať. Pán tréner, gratulujem a ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Košice dnes prehrali aj svoj 8. zápas v tejto sezóne. V Banskej Bystrici podľahali 1-3. Pán tréner, aký to bol zápas? Zápas to bol veľmi zaujímavý z nášho pohľadu. Vedeli sme, že ideme hrať kvázi proti prvému mužstvu. Nemali sme čo strátiť, boli sme celkom pripravení. V prvom rade samozrejme, že gratulujem súperovi k víťazstvu. Nastúpili sme celkom, by som povedal, možno trošku zakriknutí, aj keď sme
si povedali nejaké taktické pokyny úplne iné, ale potom hlavne si myslím v druhej tretine sme mali 4-5 vyložených šancí, kedy sme sa kvázi mohli dostať späť do toho zápasu a supera viac potrápiť. Veľký rozdiel medzi nami a superom bolo to, že sme sa nevedeli udržať na puku tak, ako vedeli supera. Tá individuálna herná činnosť bola trošku na inej úrovni. Nemôžem našim chlapcom uprieť snahu, ale vravím, ako šance, ktoré sme mali, je to o efektivite a na druhej strane aj veľmi dobrý výkon superovho brankára, ktorý už u nás v Košiciach podal výborný výkon, sme mu nevedeli streliť gól a proste máme s tým problém s tou efektivitou, ale bohužiaľ taká je situácia. Treba ale pochváliť to, že ste tretiu tretinu vyhrali, síce iba 1-0, ale od toho sa môžete odraziť do tých ďalších zápasov. Jasné, samozrejme, my sa snažíme ísť krok po kroku, ako sa vraví, a zobrať si pozitívne veci z niektorých vecí. A to je jedna z tých, ktorú ste teraz spomenul. Ako vravím, nemám čo chalanom vyčítať, lebo proste šance sme si vytvorili aj proti tak kvalitnému superovi, ako je Banská Bystrica, ale vravím, máme problém dlhodobo, celú sezónu sa s tým trápime, nejaká ľahkosť v zakončení, alebo proste nejak viac si trochu veriť, sebavedomie a to nás trošku zráža na kolena. Náš brankár takisto podal dobrý výkon, si myslím, čiže tam nie je čo vyčítať, ale proste tá individuálna herná činnosť jednotlivcov sa ukázala silnejšia na strane Banskej Bystrici. Ďakujem pekne a šťastnú cestu. Ďakujem pekne. No a od nás je tu na túto chvíľu všetko. My vám želáme ešte pekný zvyšok tohto večera.